Takže 3, 2, 1, najrýchlejší návod. Príde vám krabica, otvoríte ju a objednali ste si celý set kozmetiky. Ako to správne využiť? V letáku je už táto naša color terapia, ale keď ani tu nechcete, tak teraz počúvajte. Prvé miesto na políčke bude buď fialové kyslíkové čistiace mlieko, alebo šedý kyslíkový čistiaci gel. To je prvé. Potom ide sprej. To je druhé. Potom ide vždy sérum. Ráno za sérum ide denný hydratačný krém s kyslíkom. Večer ide celonočná maska s kyslíkom. To je všetko. Raz za týždeň, v nedeľu, to je dnes napríklad, keď natáčam toto video, si dávame enzymák, ktorý vymieme. A kto si ešte objednal telíčko, tak toto patrí do sprchy a toto patrí po sprche. To je okysličenie